Zima mi je. No Feri, čau, tak som došiel za tebou do Viedne, Áno, že trošku aj ako schudneme. takže urobíme taký okruh behu. Behu, lebo to som sa ťa chcel spýtať, že Áno. prečo som sa mal vôbec tak športovo. No, nemáš až tú bundu takú športovú, ale poďme behať. Zabudol. Poďme, lebo mne bude zima. Nedávaj mi veľa otázok na moju prácu, lebo aj tak ti na moju prácu neodpoviem, dobre? Dobre, no tak Feri tu má nejakú tajnú robotu, ale my ideme na cvičiť. Až nakoniec úplne. Ja mám dosť. Ja. Kámo. No inak to som sa chcel spýtať, či sme nemali zobrať nejaké flašky, lebo Nie, medzi... čo slepú flašku? Tak nejakú vodu, alebo čo nie? Tak Nie, čo si beháva. blázon, nie. Nepiješ? No áno, Čo keď si pijem víno. dehydrovaný? Takže odbehneš si, dáš víno a ideš ďalej. Už potom si dám víno po behaní. Takže keď chceš, môžeš ísť ty sám už a ja, Ja sám, čo idem si preč. blázen? Potom idem behať, dám taký kilometr podľa toho, ako sa cítim. Malte behávam viacej, tam mám takú trasu, že dám aj 7-8 kilometrov. Ty behávaj pol kilometra prvýkrát, Dobre.